Dnes som si pre vás pripravil naozaj dojímavý príbeh, ktorý vás presvedčí o tom, že zázraky sa skutočne dejú. 25-ročná žena menom Mary Krajnick žila v americkom štáte Minnesota. Bola to úplne obyčajná žena ako väčšina iných žien v Amerike. Všetko sa to začalo jedného dňa, kedy vo svojich 24 rokoch otehotnela. Spolu so svojím manželom boli obaja nadšení a nevedeli sa dočkať, kedy na svet privítajú bábätko. Už od začiatku to vyzeralo, že všetko ide podľa plánu. Prešlo niekoľko mesiacov, keď zrazu už bola v 8. mesiaci tehotenstva. Rodičia boli radi, že sa nevyskytujú žiadne problémy a chceli, aby to takto zostalo aj naďalej. Pred viac ako 6 rokmi, kedy sa písal január 2014, bola vonku, ako sami vidíte, nádherná zima. V tom čase sa žena autom vracala z mesta domov, lenže v ten deň sa počasie doslova zbláznilo. Už v noci začala nepríjemná fujavica, ktorá ani počas dňa neprestávala. Celá krajina tak bola pod snehom. Na niektorých miestach napadlo toľko snehu, že to ani nie je možné. Žena počas tejto výchrice šoferovala auto a bola už neďaleko svojho domu, konkrétne niečo okolo 10 km. V tom čase by jej ani vo sne nenapadlo, čo ju v ten deň ešte len čaká. Bola už len niekoľko kilometrov od svojho domu, keď zrazu z ničoho nič jej auto zapadlo v snehu. Vtedy si uvedomila, že už viac nemôže ďalej pokračovať. Na ceste bola obrovská vrstva snehu a aj napriek tomu, že cestári chodili, tu by podľa všetkého prišli až na koniec. Kvôli tomu, že išlo o cestičku v lese a nie nejakú frekventovanú cestu. Jej auto doslova uviazlo a kolesa jej na mokrom snehu začali prešmikovať. Rozhodla sa tak vyjsť von z auta a verila, že stretne nejaké iné auto, ktoré by ju vzalo. Prešlo 30 minút a nikoho nestretla. Bola naozaj zúfalá, keďže neustále snežilo a bola jej obrovská zima. Problém bol v tom, že sa čo chvíľa stmievalo. Vedela, že tu nemôže ostať do rana, pretože by sa jej mohlo stať to najhoršie. Bola niekoľko kilometrov od domu a tak sa rozhodla, že pôjde pešo. Prešla len necelý kilometer, keď zrazu začala pociťovať bolesti. V tej chvíli mala pocit, že čoskoro bude rodiť. V diaľke zbadala strom, kde nebolo veľké množstvo snehu, preto sa rozhodla tam zájsť. Nevedela, čo si sama počne. Prešlo niekoľko minút a pomaly začala strácať vedomie. Bola presvedčená o tom, že tu jej život končí a o pár dní nájdu jej bezvládne telo. Lenže to, čo sa stalo potom, je až neuveriteľný zázrak. Postupne ako strácala vedomie, zrazu cítila akési teplo a jej hlava ležala na obrovskom sivom vlkovi, ktorý bol pravdepodobne vodca svorky. Zrazu k nej prišlo asi 9 vlkov, ktorí ju dookola obkolesili a chránili pred fujavicou. Kým si vôbec uvedomila, čo sa deje, nebol ani čas na to, aby začala panikáriť. Vlci k nej boli milí a nepreukazovali žiadnu agresivitu. Po približne 20 minútach tam žena v snehu porodila svoje bábätko. Vlčia svorka ho začala olizovať a vyzeralo to tak, že tomu chápu a vedia, čo a ako robiť. Jej bábätko v tej chvíli začalo plakať a tak mala jasný dôkaz toho, že žije. Následne sa rozhodla, že ho nakrmí. Celý čas bola okolo nej vlčia svorka a neustále ju ochraňovala počas toho, ako bola neúprosná zima a silná fujavica. V tom čase ju začal hľadať aj jej manžel, pretože sa už dávno mala vrátiť domov. Spolu so susedmi našli na ceste jej zapadnuté auto a tak hľadali ďalej. Keď zrazu uvideli svorku vlkov, začali sa obávať. Svorka sa rozutekala, no nešli ďaleko od ženy. Manžel sa k nej pomaličky priblížil a zbadal, že v naručí má novorodeniatko. Bolo to niečo naozaj úžasné a ako sám neskôr prezradil, nechápe, ako je to vôbec možné. Vlci boli celý čas na blízku a toto miesto jednoducho nechceli opustiť. Po približne hodine sa ženu podarilo dostať do miestnej nemocnice. Je si 100% istá, že vlčia svorka na ňu nikdy nezabudne a chce ju znovu spolu s bábätkom navštíviť.